z niektorých kategórií, ako napríklad kategória health, tak tam sa to zobrazuje pri cca 5% tých dopytov, čo je asi najviac zo všetkých mm. kategórií, čo mňa osobne prekvapilo, lebo health je naozaj a jedna z tých kategórií, kde tie informácie musia byť pravdivé, overené, kde tie zdroje... Veľmi citlivé byť... informácie. Áno, áno, lebo reálne tie informácie môžu ovplyvniť tvoje zdravie. Ty si niečo prečítaš, chceš sa seba diagnostikovať a podobne, hey, hey. tak uh, automaticky zadaš do Google a tie zdroje, ktoré by ti mali vybehnúť, tak by mali byť, uh, mali by mať naozaj tú nejakú autoritu a uh, mali by byť spoľahlivé a nemali by ťa uh, vlastne nejakým spôsobom manipulovať či zavádzať marketing obedu, 30 stráviteľných minút do marketingu od marketingovej agentúry Pasta Digital. Ak nemáte čas sledovať rýchlo vyvíjajúci sa svet online marketingu, vypočujte si túto časť relácie Marketing obedu, májové vydanie. Do pol hodinky vám predstavíme tie najdôležitejšie novinky očistené o hype. Novinky si pripravil konzultant z Basta Digital, Andrej Tomič. Moje meno je Katka Duniková a som konzultantka v Basta Digital. Andrej, vítaj v relácii Marketing Obedu. Dobrý deň, ahojte. Už si tu druhýkrát, že? Druhýkrát. Ale tentokrát ideme s novinkami. A konkrétne robíme taký webinár, 30 minút pre váš prehľad v online marketingu. A dokonca dnes sme to tak stihli, že akurát sme ten webinár donahrávali, dorozprávali, kvíz sme povyhrávali, kto mohol. A tak si kompme sa presunuli sa do štúdia a rovno nahrávame <laughs> aj tieto novinky. Takže máme to čerstvo v hlave. Efektívne. Hej, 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 tak. Raz sa oblečieš poriadne. Na čo duše a môžeme ísť na to. Dobre, tak si si pripravil super novinky, bolo toho fakt veľa. Úprimne trochu som sa strácala, že čo už je zavedené na Slovensku, čo je zavedené iba niekde inde, čo nie je zavedené ešte nikde. Takže asi sa ťa budeme aj na to veľa pýtať, lebo mám pocit, že každý potrebuje len uverejňovať, že niečo bude a vlastne to ešte nie je. Uh, tvoja prvá oblasť, ktorú si nám dnes vypichol, boli aj novinky, samozrejme, lebo tie teraz svičia a konkrétne ChatGPT GPT-4 má novú verziu. No, z AI sa v poslednej dobe roztrhlo vece, čo sa týka <laughs> noviniek. A GPT áno, vyšla nová verzia GPT Omni, a, ktorá by mala lepšie interpretovať obrázky, text, mala by lepšie zvládať teda nejaké odpovede na tieto veci. A, čo sa týka platených užívateľov, tí môžu zadávať napríklad prompty už hlasom, alebo teda budú v nasledujúcich týždňoch, lebo to ešte nie je, ako si hovorila. Okay. A, ale budú mm -hmm. teda moc, čo môže zrýchliť napríklad používanie GPT, alebo môže to byť zaujímavé z pohľadu nejakého prekladania, nejakého jazyka a podobne, že kvázi už to nebude brané možno ako nejaký textový jazykový model a naozaj, že okay. tamto rozšírenie bude naozaj výraznejšie. Aj čo sa týka API tak tam sú nejaké zmeny, aspoň deklarované, že mal by byť tento model oveľa napríklad rýchlejší, mal by byť o polovicu dokonca lacnejší ako predchádzajúci model a mal by vedieť a spracovávať viacej dát. Toto je dôležité, lebo častokrát nám potom vypadával a boli sme z toho trochu nervózni. Avšak prichádzajú už teraz také tie prvé spätné väzby od používateľov že nemusí to tak byť a nevidia asi až taký rozdiel medzi to predchádzajúcou verziou tým turbom, ako teraz, čo rieši Omni. Takže my môžeme len čakať, ako sa k tomu OpenAI postaví, či teda budú ešte nejaké aktualizácie. Ja tomu verím, že asi áno, keďže tá spätná väzba bola naozaj negatívna. Mm -hmm. A možno, že navýšia reálne ten počet tých spracovaných informácií, lebo dokonca boli obvinení, že kvázi ide o nejakú kontrainformáciu na oboznamenú novinku, ktorú vyhlásil Google. Kvázi Aha. chceli tým ukázať, že neviem, niečo nové sa nie. Sice nebude to vyhľadávač samostatný, ale bude to proste niečo, čo nám uľahší možno svoj život. A okrem iného v teste máme aj video-audio verziu. Tam už to môže byť naozaj zaujímavé. S tým, že človek môže naozaj používať svoj mobil a kvázi využiť už to samotné video s tým hlasom ako nejaký prompt. Uh -huh. A ty si ho aj vyskúšal? Niečo si mu zadal? Ja som vyskúšal uh, interpretáciu obrázku, tým, že som si ho vygeneroval uh, v Dali a potom som ho importoval do uh, Omny a vlastne ten prom znel, aby popísal takýto obrázok. A zároveň, aby mi možnože navrhol, čo si mal zobrať na dnešný webinár, teda či to má byť nejaký modrý oblek, či to má byť čierny oblek. Uh, teoreticky ja neviem, čo je toto za farbu, lebo my sa s priateľkou stále hádame, že či to je modrá, či to je šedá. Ale správne mi teda navrhol, že to má byť teda ten modrý oblek a navrhol mi aj nejaké konkrétne riešenia, niektoré mohli byť a boli teda out of the box, či jedna farba nemusí vyniknúť napríklad na pozadí. Mňa ja takéto veci nenapadli, ale čo ma prekvapilo, tak naozaj dokázal opísať ten obrázok do takej podoby, že naozaj keď som sa na neho pozrel, tak to tam bolo. Takže mm -hmm. toto už má zvládnuté. Aj čo sa týka API, tak potom môžeme to využívať aj na nejaký súbor tých obrázkov mm -hmm. a kvázi generovať si napríklad nejaké popisy obrázkov, automatizovanie, čo je zaujímavé. Okrem iného už je to možné aj s Krimik Frogu, keďže ten už dostal nejaké napojenie na OpenAI a teda už prichádza, také tie veci, ktoré sme testovali, snažili sme sa sami ich vyvíjať, tak už prichádzajú aj v tých verejne dostupných nástrojoch. Ok, a teda ty si neskôr spomínal platenú verziu, a teda je už aj zdarma? Uh, je už aj zdarma. Toto je veľký rozdiel oproti tým predchádzajúcim modelom, že OMNI bude k dispozícii aj teda pre užívateľov, ktorí si GPT neplatia aj keď v odmedzenej forme, a to znamená, že napríklad ten počet správ denný bude limitovaný, čo teda je pre plúziustrova, ten počet je teda o mnoho vyšší, alebo teda také tie štandardné, alebo personalizované modely, ktoré sú vytvárané buď OpenAI, knižnica GPTs, alebo používateľe sami si dokážu takéto personalizované modely vytvárať, okrem iného využívame ich aj my, a tak budú k dispozícii aj pre tých neplatiacich užívateľov, avšak tých nebudú vedieť vytvárať napríklad takéto modely. Takže sú tam tie obmedzenia, ale ak by som chcel uh, testovať uh, tento jazykový model, tak teraz je asi tá najsprávnejšia doba. Super. A uh, ďalšia nejaký AI zmena je v Google, Google vyhľadávač konkrétne. Čo tam povieš k tomu? Tam je to podľa mňa ešte zásadnejšie, lebo uh, my už sme mali nejaké poviem, že fámi okolo toho už pred mesiacom, že 14.5. vlastne bude oznámené, že AI už bude implementované v rámci vyhľadávania a v rámci príhovoru. A ja som tomu až tak úprimne neveril, že to tak bude, aj keď sdielal som teda tú novinku. A o to viac ma to prekvapilo, keď to tak bolo. No, takže 14.5. už AI bolo implementované v rámci vyhľadávania v USA. To znamená, že na dopity už je tá klasická vygenerovaná odpoveď od AI, ktorá môže byť naozaj rozsiahla, môže nás previesť celým tým nejakým nákupným procesom, priviesť nás až k tomu produktu. A toto je zaujímavé, minimálne z pohľadu napríklad nejakého obsahu, ktorý zdieľame. On je tam napríklad v nejakých zdrojoch uvedený, že dá sa na neho prikliknúť ale je otázka, že či na neho budú klikať a, tí používateľia ako predtým, zatiaľ je deklarované podľa Google, že a, tí používateľia naozaj klikajú na tie zdroje dokonca častejšie, ako keď sa takéto články zobrazili v tom organickom vyhľadávaní. My môžeme polemizovať, či to tak je a naozaj lebo tieto štatistiky vychádzajú z toho lab prostredia. Akože aktuálne to tak je, lenže z dôvodu iného, ako si myslíme. Proste ľudia chcú zistiť, vyskúšať, no, ako ano, to je. Áno, áno. A to je to lab prostredie a my máme obrovskú výhodu v tom, že to je spustené najprv v USA. Lebo my sa vieme potom nastaviť a reagovať na tie konkrétne štatistiky a na tie dáta, ktoré budeme mať k dispozícii, že toto je naozaj obrovská výhoda. A čo sa týka teda CG, tak ono, alebo teda AI výsledkov, tak oni sa nezobrazujú pri každom jednom dopite. Mm -hmm. To je tiež dôležité informácie, lebo veľa ľudí si myslí, že čo napíšem, tak teraz mi vyjde nejaká AI odpoveď. Ak by sa to brali oproti napríklad tej lab verzii, čo je teda nejaká výskumná časť, tak v tej výskumnej časti sa to zobrazovalo pre 24% dopitov na základe výskumu od jednej nemenovej agentúry. A 60. 6% cca tak bolo manuálne generovaných takýchto výsledkov. A, takže toto sú tie lab ktoré nám poukazujú na to, že kvázi sa jednalo nejaký výskum. Tí ľudia klikali naozaj cieľene a pokiaľ si to porovnáme s, tým, s tými reálnymi dátami, a, teda s májom, tak môžeme vidieť, že Tie výsledky, ktoré sú tam zobrazené, tak len, sú len pre 14% takých dobytov. Je mm -hmm. to naozaj oveľa menej často ako v tom lá v prostredí. A pri 58% sa to vôbec nezobrazilo. Mm -hmm. Toto je ešte taký, poviem, že optimistický prieskom na menšej vzorke, ale naozaj prieskom robil aj Semraž. Mm -hmm. A Semraž uh, identifikoval, že... Pre 0,5% dopytov na počítačoch sa zobrazí takýto výsledok a 0,8% na mobilných zariadeniach. A čo je v porovnaní vo fiučistným petom, ktorý sa zobrazol pre 5% takýchto dopytov naozaj málo. Uh -huh. Hej, že to je 5-násobne nižšie ako uh -huh. fiučistný pet, čo je nejaký ten úrivok. A ty si spomínal teraz na webinári, že práve medicínske otázky dopity častejšie zobrazuje tá AI odpoveď? áno, že ono záleží aj zakej kategórie sú, uh -huh. lebo uh, my vravíme generalizovanie, že 0,5 0,8, ale z niektorých kategórií, ako napríklad kategória health, tak tam sa to zobrazuje pri cca 5% tých dopytov, čo je asi najviac zo všetkých uh -huh. kategórií, čo mňa osobne prekvapilo, lebo health je naozaj jedna z tých kategórií, kde tie informácie musia byť pravdivé, overené, kde tie zdroje musia Veľmi citlivé byť... informácie. Áno, áno, lebo reálne tie informácie môžu ovplyvniť tvoje zdravie. Ty si niečo prečítaš, chceš sa seba diagnostikovať a podobne, hey, hey. tak uh, automaticky zadaš do Google a tie zdroje, ktoré by ti mali vybehnúť, tak by mali byť, uh, mali by mať naozaj tú nejakú autoritu, a uh, mali by byť spoľahlivé a nemali by ťa uh, vlastne nejakým spôsobom manipulovať či, či zavádzať. A uh, preto bolo podľa mňa aj celkom odvážne Hej. zobrazovať ich čo najviac. Hlavne teraz, keď vidíme, aké odpovede nám AI ponúka. Napríklad, keď som dala teraz Gemini otázku hľadom krúžkov, tak mi odpovedala úplne od veci. Mhm tie informácie, vyzeralo to pekne, ale keď som si vlastne potom pozerala konkrétne tie informácie, tak to bolo úplne, že z Ukrajiny nejaký krúžok a podobne, že a teraz keď si zoberieš že toto sa ti stane v medicínskom svete, tak to... Tak ja predpokladám, že majú nastavené tie zdroje, aby vychádzali Hej. z tých pravdivých no. informácií, aj keď je to AI. Akože no, ja AI nie je bezchybná. Začnite odberať newsletter Basta Digital a jedenkrát mesačne vám do mailu príde sumár užitočných marketingových noviniek, zaujímavých blogov a rôznych podujatí a webinárov, kde môžete stretnúť niekoho z nás. Choďte na bastadigital.com, lomka, newsletter. Potom si spomínal nejaké ďalšie formáty, ktoré sú vďaka AI už mm. na svete, ale na Slovensku nie? Či ako to a máme? Google predstavil nové druhý reklam, mm -hmm. ktoré a, teda postupne najprv budú v USA a potom budú prichádzať opäť aj do iných jazykov, postupne teda s tými generovanými výsledkami. To je napríklad natívna reklama už priamo v tých výsledkoch, to znamená, že mala by sa generovať spolu s tým výsledkom a kvázi podnúknuť užívateľovi nejaké to riešenie. A potom je druhá reklama, a to je už priamo reklama o nejakomto vizuálnom vyhľadávaní, a pokiaľ si vyhľadávam možno, že podľa nejakého obrázku a podobne. Tam bolo také pekné videjko, ktoré sme si zobrali od PS Digital. Bolo tam aj pekné videjko, a áno. A tam vlastne bol gramofón, ktorý bol pokazený. Ja som alebo, teda ten, čo to snímal, tak to nasnímal na kameru s tým, že dopytoval uh, pomocou hlasu to, ako ten gramofón opraviť, keďže bol pokazaný a následne AI vygeneroval takú odpoveď, kde mu dalo nejaké konkrétne riešenie, ako ten gramofón opraviť. Takže opäť, že využitie video, audio aj od Google, ktorý takúto funkcionalitu postupne zapracuje do labu, budeme si to môcť odskúšať, čo teda minimálne pre mňa by bolo teda zaujímavé, lebo vedel by som to využiť aj na iné riešenia, že nemusel by to byť len ten gramofón, ale napríklad v mojej práci naskenujem si zdrojový kód, spýtam sa ho napríklad, ako zrýchli takúto stránku, alebo či tam vidí nejaké možno technické bariéry v tom html a podobne. Takže naozaj, že viem si to už potom prispôsobiť pre tú svoju aktuálnu potrebu. Super, no, uvidíme, kedy to bude naozaj reálne. Dobre, čo sa týka vyhľadávania, tam máme aké novinky. Čo sa týka vyhľadávania, tak Google konečne predstavil karusel pre produkty a už sú dokonca dostupné v bete a zobrazujú sa aj na Slovensku. Môžete si to predstaviť ako výsledok, ktorý je napríklad pre určitú kategóriu a ja si vyberem produkty, ktoré chcem, aby sa mi tam zobrazili. To znamená, pokiaľ ja riešim napríklad nejaké hotely, tak tam môžem uvieť 5 hotelov, ktoré sú pre mňa možno, že najdôležitejšie z generovania toho obratu, alebo pokiaľ mám e-shop, tak opäť svoje najzaujímavejšie produkty. A čo je dôležité, ja spomínal som, už sa to uh, zobrazuje pre slovenských po, slovenský používateľov, uh -huh. a je to zatiaľ beta, ale pokiaľ je to pre vás relevantné, tak určite odporúčam. A toto je, prosím ťa, uh, v organike, nie že platené reklame. To je v organike. V organike. V organike. Čiže ty a si musíš nastaviť na webe. Musíš si to nastaviť na webe. Štruktúrne dáta sú nejaký malý kus kódu, ktorý informujú vyhľadávať o tom, čo sa uh, na tom webe nachádza, o aký formát ide. Teda už aj Brahim, v súvislosti s tým AI dáva zmysel označovať uh, nejakým spôsobom to, čo na tej stránke mám, aby on to dokázal správne potom interpretovať v tom vyhľadávaní. To je mm -hmm. akože normálna vec, aj keď štruktúrne dáta nemusí ovplyvňovať pozície kľúčových slov, tak naozaj uh, dokáže to zatraktívniť ten výsledok v tom vyhľadávaní. A užívateľ má možnosť teda pozrieť si aj produkty, ktoré v tej kategórii sú. Takže určite zaujímavé. A takou druhou betou tak boli uh, štruktúrne dáta package tracking, čo je opäť bete, ale môže to byť zaujímavé pre kurierské spoločnosti, môže si to predstaviť ako opäť vo vyhľadávaní konkrétne sledovanie balíka podľa nejakého ID. A teda už aj toto je možné a môže to byť opäť zaujímavé, ako sa zviditeľniť. Čiže všetci kuriéri majú spozorniť všetky kurierské spoločnosti. A... Tak je to beta, akože sú to stále testy, <laughs> veľa vecí sa môže meniť. Vyvazať vymazať štruktúrne dáta sú v tomto špecifické. Naozaj vzniklo ich veľa počas covidu, potom ich pár zaniklo, lebo sa zneužívali, mm. menovite FAQs, z Houtu. Takže naozaj treba to odskúšať, zatiaľ sa to zobrazuje a o, možno otestovať, či nám to zvýšilo napríklad tú mieru toho prekliku. OK. Ďalej si spomínal, že platený výsledok už sa nemusí zobrazovať prvý, čiže platím si PPC a aj tak nebudem... Hej, no. Miesto. V súvislosti aj s tými novými reklamami aj... Z... S implementovaním AI do vyhľadávania, tak Google pozmenil dokumentáciu, ktorá bola dlhodobým štandardom. To znamená, že platená reklama alebo platený výsledok, ako sme zvyknutí, že najprv sú tie platené výsledky, potom sú tie organické, tak to môže byť kľudne aj naopak, že najprv bude mať napríklad nejaký výsledok s FutureSympathom, potom bude mať nejaké podobné dopity alebo súvisiace a potom nasleduje tá platená reklama. Mm -hmm. Takže už nemusel by ma to až tak prekvapiť, keby ten výsledok nebol naozaj, že prvý v tej reklame, ale naozaj bol by na nižších pozíciách. No, tak to som zvedavá, pretože už prestaneme platiť PPCčka. Ja si nemyslím, že to bude až také časté. A ako vravím, že tá reklama sa môže skôr meniť. Mhm. Reklama bude teda aj v tom AI. Takže nie je to, že teraz Hej. reklamu posunieme, lebo... Google potrebuje z niečoho žiť. Aj tak sa to dá povedať. <laughs> Dobre, potom máme ďalej krátke videjka. Google oznámil krátke videá priamo vo vyhľadávaní a opäť môžeme ich vidieť ako taký pás videí priamo vo vyhľadávaní alebo sa k ním prekliknúť podobne ako na obrázky produkty, tak na krátke videá. A opäť zaujímavé, možno pre nejaké porovnávanie produktov môžu sa zviditeľniť a ten zdroj, ďal sa to ťahá, sú teda YouTube Shorts, TikTok, Facebook, Instagram. Um, opäť ďalší spôsob, ako viditeľniť seba alebo svoj produkt. A toto už je k dispozícii? Či Nie, toto je zatiaľ len oznámené. Uh -huh. Postupom času môžeme uh, očakávať, že to príde. Nečakám, že to bude nejaký game changer, ale minimálne je to zaujímavé. Okay. Potom z SEO oblasti, tu máš jeden update. Uh, áno, SEO konečne. Uh, sme sa dočkali uh, marcový core update aj spam update už prišli do platnosti už dávnejšie, teda marcovému updateu to trvalo 45 dní. Uh, jednalo sa o jedné alebo updaty uh, výraznejšie, ktoré nás ovplyvnili za posledné roky, čo je teda zaujímavé minimálne pre, nielen teda pre SEO ľudí, ale napríklad Core Update mohol za to, že sa nám prestal vo vyhľadávaní zobrazovať množstvo, možnože také obsahu, ktorý nemá tú pridanú hodnotu, ktorý bol nielen, tu zvýrazňujem, nielen generovaný AI, ale mm -hmm. naozaj nebol tvorený pre toho užívateľa, tak v tom vyhľadávaní... Daj príklad. O, dám príklad, o, tvorím článok, o, na aké miesta sa dostať a autom alebo výlety autom a nakoniec zistím, že ten človek tam nikdy v živote nebol a autom sa tam neviem vyštverať, lebo tam je nejaká pešia turistická cestička. A, tak aj toto môže byť príklad, ale môže to byť aj to, že opisujem kvázi ten produkt, len sa tam snažím a, nasúvať tie kľúčové slova bez toho, aby som myslel na to používateľa, že mm -hmm. toto je ten základ, pozerať sa na to používateľa, keď píšem ten článok, pozerať sa aj Google, čo preferuje v tom vyhľadávaní, a, naozaj netvoriť to len pre tie pozície, ale ten obsah by mal mať teda tú kvalitu. Mi ja. napadlo rekonštrukcia cena. Vieš, si dáš do vyhľadávača, prídeš na ten web a žiadnu cenu tam nenájdem. Žiadna tak... cena tam nie je, alebo kalkulačka, prídeš tam a, a kalkulačka tam nie je. Hej, hmm. že aj tam zámer je toho používateľa podstatne Tak tam nie, automaticky odchádza, že to Google vidí, že ľudia no. od odtiaľ odchádzajú. Ale aj ten obsah, ktorý tvorí a generuje AI, že to je kvázi pozlipaný častokrát obsah, aj keď z relevantných zdrojov a nemusí byť až taký kvalitný, pokiaľ tam nie je ten odborný zásah. Ono sa môže stať, že je úplne v poriadku, ale ten odborník by mal ho minimálne prezreť a povedať, že či takto, v akom stave teraz je, či to je v poriadku alebo nie. Keď sa ja za ten obsah podpíšem a akože dávam tam aj tú svoju nejakým spôsobom odbornú alebo odbornosť, tak o, môžem očakávať, že aj takýto obsah sa mi dokáže jednoducho zobraziť. Ten Google nevie až tak identifikovať ten obsah, ktorý je generovaný aj, ale vie identifikovať taký obsah, ktorý tú hodnotu nemá. Na to aj. je ten základ. Aj tak tie aj. fotografie môžu byť nejaké stokové alebo môžu byť reálne, takže tam sa dá naozaj s tým. To bola vlastne aj otázka na webinári, že čo znamená ten nerelevantný obsah. Mhm. No, akože jednoducho, taký obsah, ktorý nie je tvorený pre toho používateľa, ani nemá nejakú hodnotu pre neho, tak nemá dôvod sa zobraziť v tom vyhľadávaní. Mm. Lebo nemá pre koho. A... Také UX-ové zmyšlenie, vieš, že musíš na tým rozmýšľať. Tak celé SEO a celý ten pohľad by mal byť o tom, že pozera sa na toho používateľa, či je to rýchlosť, tak tá stránka by mala byť použiteľná, tí zákazníci už sú zvyknutí na to, že tie stránky sú rýchle a celé je to o tom používateľovi konec koncov, takže treba sa pozerať naozaj na neho. A čo sa týka teda toho druhého updateu, tak to bol spam update a ten mohol napríklad za také zakázané taktiky, ktoré boli síce dlhodobé, komunikované google a to je napríklad uh, vytváranie obsahu na nejakej expirovanej doméne, ktorý s tou pôvodnou doménou možno ani nemá žiadny súvis, ale opäť snažím sa využívať jej autoritu alebo presmerujem si ju na nejaké svoje stránky bez toho, aby to malo nejaký zmysel. alebo a publikovanie klasických článkov na stránkach, ktoré kde opäť cieľim len tú zmenu tých pozícií kľúčových slov a nemá to nejaký zmysel pre toho čítateľa tie články, nemajú ich hodnotu tvorím alebo dávam obsah, ktorý je úplne tematicky rozdielný mm -hmm. ako tie stránky, ktorí ten obsah produkujú. Takže mal by som Naozaj sa pozrie na to používanie. Mne hneď napadlo, že... Uh, dobre, kúpim si nejakú domenu, ktorá expirovala a tak si ju rýchlo hrabnem pod seba, lebo viem, že proste mala dobrú autoritu mm -hmm. a teraz rovno automaticky presmerujem na svoj web, nemusia spolu nejak súvisieť. Tak teraz čo mi za to Google urobí? Že Dá tomu nulovú pridanú hodnotu alebo ma ešte aj nejako uh, potresta? No, ma... no možno nič, možno všetko. Uh, takže ono dosť záleží. Čo sa týka posledného obdobia, tak hlavne v Amerike, lebo na Slovensku ani nemáme veľmi časté tie manuálne penalizácie, lebo to sú naozaj uh, penalizácie, ktoré sú dané manuálne, uh -huh. skôr tie automatizované. A bol skôr problém s tým, že častokrát ľudia v Amerike hlavne dostávali tie manuálne penalizácie, že tých bolo naozaj enormné množstvo. A bolo to vzdielané na väčšine nie takých prestížnych uh, článkoch alebo webových stránkoch, ktoré sa práve tejto tematike, za, za, touto tematikou zaoberajú. Takže toto bolo pomerne veľké, aj keď na Slovensku až taký veľký dopad by to nemuselo mať. Každopádne nevidím dôvod, prečo by som robil takú vec, čo nemá zmysel. Ano, že kúpim si web, ktorý má nejakú autoritu a nesúvisí so mnou, tak už aj logicky asi to nedáva zmysel. Tak ja si pamätám, kopu linkov kade tade dávali po katalógoch tak... a dávalo nám to vtedy zmysel. Aj sa vybiehalo ale kľúčové slova. No, ale... no, no, no. <laughs> takže vieš, to tá otázka je že či naozaj sa stalo pozrieť na to používateľa, alebo na to, že my chceme, aby ten náš web bol čo najvyššie. Logicky. Tak ono by to mal byť prienik, hey. že v hlave máš ma toho používateľa a podľa toho orientuješ svoje nejaké rozhodnutia v rámci napríklad aj SEO. Jo, Andrej, ty idealista. <laughs> Poďme na PPC, čo sú tam za novinky. PPC Dimension získa, alebo získa postupne aj v ostatných jazykoch možnosť generovať AI obrázky priamo v rozhraní. V Amerike už to teda platí, u nás, nie. A, u nás nie, ale príde to a postupne teda budeme môcť vidieť AI obrázky častejšie na umiestneniach, ktoré práve pokrýva Dimension. Mm -hmm. a Google bude pozastavovať kľúčové slova, ktoré majú nízku aktivitu. To sú také kľúčové slova, ktoré za posledných 13 mesiacov nezískali ani jednu impresiu. Už to bude začiatkom júna, teda už nás to pomaly čaká, nie je to zase niečo enormné, ale pokiaľ uvidím, že sa mi začnú pauzovať kľúčové slova v kampaniach, tak by som sa nemal možno, že zláknúť, skontrolovať si to a či to môže byť práve týmto. Uhum, uhum. Akože mňa to trochu prekvapilo, budem sa musieť poradiť s PPC špecialistami, lebo možno mám v tej kampani schválne nejaké kľúčové slova, aby som si vedela evidovať, či už je o takúto tému záujem Jasne. a dopyt. A teraz vlastne o túto možnosť prichádzam, tak ma to tak trochu sklamalo. Tak ono, uvidíme, čo k tomu bude aj, aj. ešte ďalšie. Takže... Aká bude realita? Aj, aj. No, z oblasti analytiky máš tiež nejaké novinky? Z oblasti analytiky tam taký očakávaný posun. O, Chrome bude teda končiť o, s podporou kúky tretí strán. Najprv to bolo koniec roka 2024, teraz to je prvý kvartál roku 2025 a... O, môžeme očakávať, že pravdepodobne príde ďalší posun, možno nie a prekvapí ma to ako AI, ale uh podľa mňa sa to ešte bude posúvať. A čo je dôležité, tak Univerzál končí, alebo Google končí uh, s podporou Univerzálu už teraz v júni, to znamená, ak som tam mal nejaké dáta, ktoré sú pre mňa dôležité, tak by som si mal možno vytvoriť tú zálohu, pretože po júni už nebude mať nejakú príležitosť. Áno, no už sme to spomínali aj v minulých novinkách, ale je dobre si to pripom pripomenúť, že ak nás zaujímajú dáta, ktoré sme mali povedzme 2-3 roky dozadu uh, v Analytics, tak už ich nebudeme mať, už nebudú existovať, takže dobre si ich desi. si Uložiť. Na sociálnych sieťach máš tiež nejaké novinky? Sociálne siete teraz aktuálne bojujú s označením obsahu, ktorý bol generovaný AI, to znamená obrázky, videá. A bude povinná menovka, okrem toho, že je povinná menovka, lebo pred, alebo marci bol schválený zákon Európskou úniou, ktorý ukladá povinnosť byť transparentný, čo sa týka obsahu, ktorý je publikovaný a bol vygenerovaný AI okrem toho, že manuálne je možné k obrázku napísať, že bol takto vytvorený, tak sociálne siete budú môcť tento proces robiť automatizovanie podľa nejakých metaznačiek, ktoré v tých obrázkoch sú a teda automaticky ich tak uviesť a označiť. Čo je dôležité, tak treba byť naozaj transparentný a okrem toho, že môže to byť určitá manipulácia toho používateľa, pokiaľ by som publikoval takýto obrázok s tým, že to je fakt. Uh, tak naozaj nemusí to byť legálne úplne v poriadku, ale môžem očakávať aj nejakú penalizáciu, napríklad, ak by som menil uh, cieľne tie metaznačky. značky. Ale ešte sme nepočuli o takom prípade. Zatiaľ nie. Tak Aspoň ja nie. Uh -huh. A ešte máme najväčšiu migráciu za sebou, svetovú. Najväčšia migrácia, Twitter je už oficiálne X, to znamená všetky uh, odkazy, ktoré smerovali na Twitter, tak by mali byť správne presmerovaní na X verziu, to si môžete skontrolovať, ak ste napríklad zdieľali niektorý obsah. A čo je zaujímavé, tak bolo to presmerované cez 302, kum, alebo teda dočasné presmerovanie. My sa môžeme zamýšľať, či to je fakt, alebo či to je teda zámer, alebo uh, sa jednalo o nejakú programátorskú možnože chybu. Je to Najväčšia migrácia, takže tých procesov tam muselo byť naozaj, naozaj veľa a uvidíme, čo to bude, ale každopádne Twitter je už oficiálne X aj podľa tlačových správ. Uh -huh. Ja som sa ťa aj na webinári pýtala, že čo si o tom ty ako dlhodoročný SEO špecialista myslíš, že či to dobre dopadlo? <hý> Uh, áno, a tam som ti odpovedal, že, <laughs> že som sa až k tomu nechcel veľmi vyjadrovať, lebo naozaj do tej migrácii vstupuje toľko ľudí, toľko procesov, mm. že tá programátorská chyba sa mohla stať, ale naozaj... Molo to ísť zámer, že dáme tam dočasné presmerovanie, pretože niečo upravíme. Nechcem sa na tým moc Jasné. zamýšľať, polemizovať. Ste to nekonzultovali, tak nemáš informácie. Nepostupovali podľa checklistu. <laughs> super. No a posledná otázka na záver. Čo si dáš dnes v obedu? Dneska si dám niečo asi vege. vege? To vidím na to. Mal by som sa lepšie stravovať. Nechceš dnesko? Dneska nie. Super. Tak ďakujem, že si prišiel aj za super novinky. Ďakujem aj ja.